spoločnosti RegioJet zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Podunajské Biskupice, Rovinka, Nové Košariská, Miloslavov, Kvetoslavov zastávka a Kvetoslavov. Pravidelný odchod 17 hodín 13 minút prichádza k nástupišťu 1, koľaj 6. Vo vlaku platia prepravné a tarifné podmienky spoločnosti RegioJet. Osobný vlak spoločnosti RegioJet zo smeru Kvetoslavov, ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 17 hodín 21 minút, prichádza k nástupišťu 2, koľaj 1A. Vo vlaku platia prepravné a tarifné podmienky spoločnosti RegioJet. Stanica Bratislava, Nové Mesto, osobný vlak spoločnosti RegioJet zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Podunajské Biskupice, Rovinka, Nové Košariská, Miloslavov, Kvetoslavov zastávka a Kvetoslavov. Pravidelný odchod 17 hodín 13 minút prišiel k nástupišťu 1, koľaj 6. Vo vlaku platia prepravné a tarifné podmienky spoločnosti RegioJet. Osobný vlak spoločnosti RegioJet. Okay.